Vítam vás u nového videa na hru Doll Imposter. V tejto hre je môjim účelom zistiť, ktorá z bábik žije. Poďme sa do toho pustiť. Dal som si trochu jednoduchšiu obťažnosť, ale zapnem si iba mena tých panenek. Nech viem, ako sa volajú, pretože rozpoznať ich je strašne ťažké, keď sa poprehadzujú. Nechávam si zapnuté jumpscary, nech je to trošku spooky, jak sa hovorí. Tu je ložnica, to tak vyzerá. Prečo je tu tak 40 krížov na stene? To nebudeme riešiť. V tejto miestnosti sa už nachádzajú panenky, ktoré musím strážiť a zistiť, ktorá je prekliatá. Ja som si zapol mená, aby som videl ich mená aj na nich, pretože sa môžu poprehadzovať medzi sebou a ono je strašne ťažké identifikovať, ktorá panenka je aká. Keď sa pozrieme napríklad na Freddyho, no tak vidíme, že čo sa mu páči a čo sa mu nepáči. Napríklad keď sa mu nepáči hudba, no tak nezapne hudbu alebo televíziu. Takže napríklad teraz keď zapnem svetlo a ďalšiu hodinu sa vypne, tak to znamená, že nemá rada svetlo. Takže ja zapnem svetlo, zapnem telku a zapnem hudbu. Vždycky keď idem preskočiť 1 hodinu, no tak musím zamknúť, lebo aj mohla v noci ku mne prísť. Takže to tiež zavrieme, tiež, aj keď toto netreba, a ideme si lahnúť. Teraz som preskočil 1 hodinu a vždycky medzi tými hodinami sa stane nejaká paranormálna aktivita, ktorá sedí ku jednej z tých panenek. Takže ideme sa pozrieť, čo sa stalo teraz. Ale nemusí sa stať aj nič. Domkneme. Hudba stále beží to. No, jemne som sa zlakol, ale vidíme, že vypla svetlo. Zapínal som svetlo? Podľa mňa hej. Dobre, takže vidíme, že hudba stále beží, telka tiež, ale vypla svetlo. Ja skúsim znovu zapnúť svetlo a idem si to zapísať. To nie je všetko, ešte im tu otvorila krabice. Takže Daisy a Penny. Takže keď sa pozrieme na Penny a Daisy, tak môžeme vidieť, že sa nelíbi televíze, Penny sa nelíbi svietlo, ktoré vypla. Ale nelíbi sa jej tiež televíze ani hudba. No nič, vypla svetlo, takže si ideme povyškrtávať všetkým, ktorým sa páči svetlo, lebo keby sa im páčilo, no tak ho logicky nevypne. Nelíbi sa svetlo, to je v pohode. Líbi sa svetlo. Nelíbi sa svetlo. Líbi sa svetlo. Líbi sa svetlo. Líbi sa svetlo. Líbi sa svetlo. A nelíbi sa. Ty nie si v pohode. Ty si v pohode. Nelíbi sa svetlo. Líbi sa. Líbi sa. Líbi sa. Nelíbi sa. Nelíbi sa. Nelíbi sa. Tebe sa páči. Tebe sa tiež páči. Tebe tiež. Takže sme vyškrtali tak polku ľudí, aj viacej. A zamkol som? To by bolo docela nemilé, keby som nezamkol som. No tak to by som rýchlo skončil. Zamknem a uvidíme, že čo sa stane ďalšiu noc. To sa ako nič nezmenilo. Ešte Monty má otvorené, to mal aj predtým, alebo som si to iba nevšimol? Takže Monty, Penny, Daisy. Monty, Penny, Daisy. A vypla rádio. No, najskôr by som začal s tým, že sa nelíbi hudba. Takže teraz vyškrtáme všetkým, ktorým sa páči hudba. Líbi sa hudba, nelíbi sa, nelíbi sa hudba, nelíbi sa hudba, nelíbi sa hudba, tebe tiež, líbi sa hudba, a tebe tiež. Idem zase skontrolovať, či som zamkol, lebo sa mi to nezdá. Nezamkol som zase, mi nedopadlo dobre. No a ideme spať. Normálne som sa zlakol. Takže svetlo je vypla telku, výborne. Takže Maggie nie je na svojom mieste. Ideme si zase vyškrtnúť všetkým, ktorým sa páči telka. Líbi sa v pohode. Líbi sa tiež si v pohode. Líbi sa v pohode. Líbi sa televíze. A to je všetko. Ja si osobne myslím, že to bude Maggie. Ale záleží, či je to myslené, že otevřít krabice ako ostatným, alebo ako sebe. Ale ja si myslím, že ako jej. Ona má rada pohyb aj sama, aj pohyb ostatných. Ja si osobne myslím, že to bude Maggie. No nič, idem ich zamknúť, lebo som na to určite zase zabudol. Ako inak.
Ricky. Prehadzuje panenky. Ja si myslím, že to bude Maggie. Lebo ona tam mala napísané pri sebe, že rada presúva seba a ostatných. Počkam ešte 1 hodinu a uvidím. Zas som ich zabudol zavrieť. Ak sa mi to stane poslednú noc, že ich zabudnem zavrieť a zomrie na to, tak bude zábavné. Ja prísam, že si vypnem tie jumpscary. Sarmen, bojím otvoriť tie dvere. Takže je tu Maggie, Bella, Amy a Daisy. Takže má rada čaj s priateľmi, alebo s nepriateľmi. Maggie, Bella, Amy a Daisy. Pozriem sa najskôr na Maggie, priatelia Amy, Bella a Daisy. A páči sa jej čaj s priateľmi. To sú jej priatelia. Bude to Maggie. Dám ruku do ohňa za to, že je to Maggie. Zase som ich asi nezamkol. Takže ja osobne si myslím, že je to Maggie. Dám Maggie a dám preskočiť všetky ostatné hodiny. Som si na 100% istý. Jednoduché. Mal som pravdu. Dáme si ešte jednu hru. Ale teraz si vypnem jumpscary, pretože sú tam každú chvíľku a chcem sa to aj trošku naučiť. Jak to bude aj tak nejaký jumpscare, no tak sa strašne zlaknem, lebo teraz to už vôbec nečakám. Vidím, že sa jej nepáči organizácia a má rada buď čaj s priateľmi alebo s nepriateľmi. Bude to buď Sammy, Monty, Penny alebo Max. Sammy, Monty, Penny, Max. Takže Sammy, Penny, Max a Monty. Najskôr by som si dal preč tých, ktorým sa páči organizácia, lebo keby sa ti páčila organizácia, no tak neurobíš niečo také. Takže líbí sa organizácie. Líbí sa organizácie. Líbí sa organizácie. Si v pohode. Ty si tiež v pohode. Si tiež v pohode. Líbí sa organizácie. Líbí sa organizácie. Si v pohode. Si tiež v pohode. Líbí sa organizácie. Si v pohode. Líbí sa organizácia. Líbí sa organizácia. Ty si v pohode. Líbí sa organizácia. Líbí sa organizácia. Tebe tiež. Si v pohode. A ty si tiež v pohode. Takže Penny, Max, Sammy a Monty. Takže Max má za priateľ Monty Sammy a Penny nemá. A nič, nevadí, pozrieme sa na Sammyho. Má za priateľa Maxa. Max, Penny, Sammy. Monty. Max, Penny, Sammy. Bude to Monty, pretože sa mu páči čaj s priateľmi. A bude to Monty. Že by sa na to prišiel hneď prvú hodinu. Vyskúšam, ja si to ani nebudem overovať. Dám preskočiť všetky hodiny. Nezamkol som ich, že? Už som si skoro išiel láhnuť. Ich tu zamknem. A idem si láhnuť. Volajte ma kráľom tejto hry. Tak dúfam, že sa vám páčila táto dnešná hororová hra a na budúce si môžeme dať napríklad ťažšiu obťažnosť, kde nebudem vedieť ich mena. Čo už bude dosť ťažké, lebo ich budem musieť spoznať podľa tých obrázkov a to si ani neviem predstaviť, aké ťažké to bude. Takže čau.